Po roku sme si v Holíči znova uctili pamiatku zosnulých a pripomenuli tých, ktorí nás navždy opustili. Na miestnom cintoríne sa v piatok 27. októbra uskutočnilo tradičné spomienkové podujatie. V jeho úvode predstavitelia mesta zavesili veniec na hlavný kríž, pri ktorom sa ako každoročne pietný akt konal. Po veršoch básne sa prítomným prihovoril primátor mesta. Ale niekedy to koleso, neúprosné koleso života, nie sme schopní zastaviť a musíme s pokorou prijať to, čo nám ten život pripravil. Vždy ostáva ten smútok u srdca. Ale, ako sa hovorí, čas tie rany vie zahojiť a preto je nutné, aby sme sa tu vždy takto v predvečer pamiatky zosnulých zišli a zaspomínali. Úcta k životu, k ľuďom zanechajúcim po sebe hlbokú stopu spomienok, zazneli aj v slovách, ktorými sa prihovoril páter Matúš z holíckej rímskokatolíckej farnosti. Čas dušičiek je časom spomínania, je to čas nádeje, je to čas stretnutia sa živých s mŕtvými v spomienkach a modlitbách. A tak prajem všetkým vám, aby aj pre vás tento čas bol takým milým časom spomienok a modlitieb za tých, ktorí nás prešli na večnosť. Pamiatku svojich najbližších si spolu s predstaviteľmi mesta prišli pripomenúť príbuzní nedávno zosnulých. Prečítaný zoznam oživil spomienku na 107 našich holíckych spoluobčanov, ktorí zomreli v období od 24. októbra 2016 do 22. októbra 2017. Pietný akt zakončila spoločná modlitba Otčenáš a zapálenie sviece.